Takže ja by som sa chcela iba vyjadriť, aj keď tu nemám dostatočne veľa tekvicových jadierok, k tomu, že som podstúpila za rok veľa plastických operácií, že ma už nikto nespoznáva za posledného pol roka. Ja prisahám na hlavu, nech skape do rana, že som žiadnu plastickú operáciu nikdy nepodstúpila. Som veľké dievča, do rytí za to od tatka nedostanem, to by musel mať iné love. A keď sa niekomu nepáči môj pentagram, pentagram má veľa užívateľov, a hlavne z Pentagonu, tak si môžete pozerať ich a dávať si také pedro, že budete ešte 3 dni hore pred tým, ako si ho dáte. A nevidel niekto náhodou Mengeleho? Lebo ide mi love a cibulu.